Tak a teraz otázka na dámy. Máte radšej umývanie okien alebo stieranie podlahy? Ani jedno z toho však? Nevadí, ani nemusíte. Existujú totiž roboty, ktoré si poradia s oboma týmito činnosťami. No a ja som sa chcela na vlastné oči presvedčiť, ako takéto mopovanie vyzerá v praxi. Dennodenná údržba domácnosti dáva občas poriadne zabrať. Niekedy nemáme čas a ani chuť. Ešte, že nám pomáhajú výdobytky moderných technológií. K nim patrí určite i iRobot Brava 380. Je to prvý robotický mop, ktorý za vás síce nenavarí ani neožehlí, ale za to spraví poriadny mopping, čiže finálnu fázu údržby podláh, doleštenie. Robot je samostatný, obsluha je veľmi jednoduchá, stačí zvoliť režim mopovania. Tie režimy sú dva, buď suché mopovanie, kedy robot chodí v priamych lineárnych líniách a zbiera prach nečistoty. Po prípade je možné zvoliť vlhký režim mopovania, kedy robot sa posúva vpred, ale okrem toho chodí doprava a doľava. A toto je určené na mokré mopovanie, kedy tá čistiaca handrička skutočne krásne vie, aj pokiaľ je niečo zaschnuté, vymopovať a doleštiť. Brava sa skladá z tela a čistiacej hlavy Proclean so zásobníkom. Ten sa môže v prípade vlhkého režimu naplniť aj roztokom prostriedku na čistenie podlahy, ktorý sa v domácnosti bežne používa, alebo sa použije len čistá voda. Pri použití roztoku však treba dbať na správnu koncentráciu, pretože ak je príliš vysoká, môžu po mopovaní ostať na podlahe šmuhy či stopy po robotových kolieskach. Údržba samotného robota nie je nijako náročná. Vlastne stačí len to, že sa samotné handričky z mikrovlákien, ktoré robot používa, operú po mopovaní v pračke pri 60-stupňovej teplote. Pohyb tohto robota nie je vôbec náhodný. Pre svoju navigáciu používa v miestnosti tzv. Navigačnú kocku. Tá je pre neho dôležitá tak ako satelit vo vesmíre pre autonavigáciu. Robot si v miestnosti uvedomuje svoju polohu. Vie, kde začal, ktoré miesta už upratal a ktoré ešte nie. Pokiaľ sú väčšie priestory, pri modele Brava 380 je funkcia upratovania cube to cube. Pri bežnom používaní vlastne robot upratuje v okolí 6 metrov okolo navigačnej kocky. Pokiaľ je ten upratovaný priestor väčší, je možné použiť dve kocky a robot najskôr uprace oblasť okolo prvej kocky a potom sa presunie do oblasti, kde sa nachádza druhá kocka. iRobot dokáže mopovať všetky typy pevných povrchov. Zvládne dlažbu, laminátové i drevené podlahy, prípadne vinyl. Maximálna plocha vyčistenia však závisí od kapacity batérie, čo pri plnom nabití predstavuje asi 93 metrov štvorcových. Takže v priestore sa pohybuje v priamych liniách a uvedomuje si prekážky pomocou nárazníka. Pred prekážkami spomaluje a každú jednu prekážku doťukáva, či je pevná. Brava funguje tak, že najskôr poupratuje voľný priestor v danej miestnosti a keď je voľný priestor poupratovaný, následne sa venuje všetkým detailom. To znamená, že poupratuje okolo nábytku, okolo stien, v kútoch. Okrem toho, že Brava je mimoriadne tichá a nikoho pri upratovaní neruší, sa môže pochváliť aj tým, že sa nebojí ani schodov. Je totiž vybavená prepadovými senzormi, ktoré ju včas zastavia a tak nespadne. Jej výška je len 8 cm, čiže sa naozaj dostane do väčšiny škár a pod takmer každý nábytok či pod postele, kde je určite prachu najviac. Čo dodať? Možno už len to, že tento malý pomocník opäť posunul možnosti kybernetického upratovania do novej roviny.